Šimon, slajmo. No, Počúvaj, čo? ideme loviť slajmo. Ideme loviť. Čo? Slajmo, ideme loviť slajmo. Diviakov! Duchov. Aj. Akože to fakt až takto. Zážni tu. Nejak. Tu. Ty vole. Toto je Los Pollos Hermanos. Tam fakt, že ne... Aha! Hej! To... Videl som ho, jak som išiel. Ty vole, on nejak uteká. Ja sa zasekol. Nehaj ma, prosím. Som Felipe Sernato. Som jediný, kto prežil fasnofóbiu. Vošli sme do dvaja. Stále žijem, ale mám pocit, že odtiaľ nikto nevyšiel. Začali sme so Slajmom malý biznis. Biznis, v ktorom nám išlo o život. Pokupovali sme veci, ktorých sa ani jeden nevyznal a ide sa loviť. To akože fakt, že takto, hej. Naše prvé lovenie bolo na pôde novo postavenej reštaurácie. No ne. Zapol som hudbu. Ale hej, ide dobre. Are you here? Ty vole. Je tu. Ghost? Je to duch? Máme vybavené, pozor. Ale ktorý sa najviac podobá na ducha? Takže nájdeš dvojčata, hneď si myslíš, že to je duch? Nie. Ale keď vidíš spirita, hneď vieš, že to je duch. Ja... Aha, to je ruka. Už to mám v ruke. To čo je? Mám v ruke ruku. Nehovor jej nič, prosím ťa, lebo sa ti to splní. To je nejaká Vyskúšame to. Give me $1 million. Ale nie takto. Jak? Myslíš, že keď budem kill me, tak ma to zabije? Áno, to nehovor. Kill me. Nie! Ja som to tak nemyslel. Nemyslel som to tak, fakt som to tak... Ja tam niečo vidím. Tam niekto stál, presne tuto, kde som bol a všetko na červeno blikalo. Si to videl? Ja som to videl. Máš kameru? Nemám kameru, neviem kde. Je to on. Možno, nevieme. Lebo niekto stratil kameru. A nie, však tu je kamera, idiot. Aha. Keby sú to orby, tak by je to obake, takže ideme obake. Poď. Čo? Poď, obake. Označ si obake. Počkaj, bake, hej. Nepustia nás sa von. Prečo? No, nehovorím. Lebo nás to ide zabiť. Kde sa tu schovám? No tak niečo, dobré. Ty vole! Poď von. Toto je naše prvé lovenie, ktoré sme si užili jak sa dalo. A dúfam, že aj to druhé dopadne dobre. Že? Dáme najlepšiu mapu, čo sa dá. Daj ready. Čo? Zoberiem si baterku, aby som videl, zoberiem si kameru, aby som vedel točiť a zoberiem si... A knižku si zoberiem, aby som vedel zapisovať veci. Ideme grillovať! Tak pošlem ti Iba ryba. Môžeš tam poslať peniaze len tak zo strany. Ja som otvoril stan? To sa dá? Jak ho zavriem? Ja som ho zavrel. Normálne. Dal som knihu na zem, čo sa stane? Možno ti do nej napíše. Podaj by mi napísal duch. Hej, čo je toto? 0, 0, 0.
Jak to použijem ešte raz? Oh. Tu je 108 bolo, tu bolo 108. Už to je 85, počkaj. Čo máš? Neviem čo to je. Tu máš oný mikrofón. A napísal. Čo napísal? Vieš, to je jedno čo napísal, ale napísal. Máš Ale kameru? ja chcem vedieť čo? Ceruskou máš napísané, nevíš čo to je. Niečo o Samuelovi. Speak to us. Pictumas. Speak to us. Rituas. Aha, say something. Nikolas. Ja ťa kop... Čo? Lieta! Hej, tu lietalo! Toto lietalo. Hej, videl si to? Niečo tu lietalo. Hej, on po mne niečo hodí. Obľúbené miesto. Doteraz to bola sranda. Čo robíš? Ale po spláchutí záchoda. A trestnutí dverami. Bolo všetko úplne inak. Troška doľava. A do lesa. Tam fakt, že ne... Aha! Hej. Hej. Tam fakt stojí Slenderman. Zoberiem Ty Ježiša. vole, Šimon. Čo? Je tu pentagram. Prečo je zrazu taká tma? Nebola tu nikdy taká tma. Tu je veci. Bude mi srdce! Alebo nie. Dobre, žijem. Teraz má 10, už nemá 10, ale mal 10, aj to ide zľava. Tak má 7. Tuto. Nie je dobrý. 10 má zase nový, povedz Dobre, sme mŕtvi. Zase mi bliká baterka. Dobre, Zavrel sme bránu. mŕtvi. Á! Aj. Hej, ale pomoc. Čo teraz? Ja ho vidím. Viete, jak som hovoril, že v tomto biznise nám išlo o život? Ticho. Tak asi viete, čo sa stalo, pretože... Ide po mne. Tak ho zbí? Slime tu dnes nemôže byť. Zbí ho. Daj mu pravý Ale hak. chuje, Ty vole. Pomoc. Mama. Niečo. Odomkni. Búcha srdco. Nie. Pomoc. Vole. Pomoc. Hej, pomoc. Ja som sa zasekol o drevo. Ty vole, on nejak uteká. Ja som sa zasekol. Nehaj ma, prosím. Ty vole. Zasekol sa o ne. Je blízko. Nehal ma. Ale ja idem preč. Ja to... Tipnem moroj. Nakoniec som správneho ducha neuhadol, ale žijem. A takisto aj Slimo žije pre YouTube. Dobre? Kľud. Žijem. Ja dúfam, že toto bol pre vás ďalší cinematický zážitok, rovnako ako Snehová z lesa, to si pozri tu. Palec hore nezaškodí, odber takisto a ja som Felipe Sernato a učím sa. Adios.